dnešný trade pred hlavnými správami PMI 7.25, 8.35, takže trade trval takú necelú hodinku a weekly je to berie retracement, daily taktiež, 4-hodinový prerazilo cez area of interest, takže som vedel, že to bude pušovať trošku hore vyššie, takže som zobral risk a zobral som to, lebo prečo nie. Engulfing candle na polhodinkovom, presne tuto. Tu sme breakli z downtrendu na uptrend. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. A sme ešte hore vyššie. Videl som engulfing candle minulého dňa Asian session. Ešte nebola prerazená a má tu potenciál ísť hore. Takže som vedel, že market mal najväčšou šancou zobrať likviditu na the Asian session. Tu sa vytvorila konsolidácia presne nad Asian session a padlo to dole. Zobrali sa all ordere a išlo to hneď dole. Takže som využil situácie, ako náhle som videl engulfing candle, potenciál hore, na hodinkovom uptrend, break of structure, na 4-hodinkovom dá sa to, nie je to Dogecoina, plus minus, tak toto vyzerá jak Dogecoina, candle, nemá nič, čo hovorím. Prerazilo polhodinkový engulfing candle bullish. Stop loss pod prvú bullish candle, niečo málo a take profit na minulo high Asian session. Minulodňový high Asian session. A profit 445 €.